máme jazdné štýly, ktorý by si začala? Asi začnem ekomódom. Ten je vlastne ekologický, je veľmi praktický, je v meste aj všade. Cítiť, že šetrí autíčko, že neobmedzuje ma, to je perfektné, ale cítime, že trošičku šetrí. Potom máme komfortný mód. Ide tak veľmi pekne, plynulo to auto. Tak ako by pekne sedelo, tak plávalo na tej vozovke, čo je perfektné. Potom máme normál mód, ktorý je vlastne ako každé jedné obyčajné auto. Cítiť oproti tomu komfortu, že je také drsnejšie trošičku, ale je to taký normál, fakt, že normál mód. Potom máme aj individuálny, kde si vieme nastaviť jazdné vlastnosti, čo my chceme. A potom máme môj obľúbený športový mód, tu si stlačíme toto a stačí už len plyn. Poď. Jaj, ten úsmev na perách. Radosť. Je to radosť. No a keby si išla na čisto elektrický, kde by si ho využívala? Na čisto elektrický určite v meste, tým, že má 60-kilometrový dojazd, tak je perfektná vec, že si ho v noci vlastne doma nabijem. Idem ráno do práce, niekam na výlet sa kúpať, alebo niečo, večer sa vrátim a môžem si ho znova nabiť. Tá benzínová 1.4 je dostačujúca? Na... Tým, že má športový mód, tak áno, čiže nám pomôže aj v situáciách, kedy by bolo možno lepšie trošičku to silnejšie auto. A tým, že má tento športový mód, ktorý ide ako píla, tak je to úplne ideálne auto pre ženu alebo pre rodinu.